Ty si niečo objednávala? No, objednala som veľa vecí, možno niektoré išli z Číny. Snáď to nie je podvod. Čo by bol, veď to prišlo z pošty. A koľko chcú zaplatiť? Len 15 eur, to nie je veľa. Hotovo, snáď to nebol podvod. Nebol to podvod, to bolo clo. Vždy si overte, či je platobná brána bezpečná a predajca seriózny. Ak máte pochybnosti, neplaťte.